Vítajte pri ďalšej epizóde nášho magazínu, tentokrát z kategórie recenzie, respektíve informácie o technike značky Nikon. Dnes sa trošku pozrieme detailnejšie na tie zákutia, respektíve tie vnútornosti, ktoré zrkadlovka má. Dnes jednoznačne, dnes sa pozrieme na systémy ostrenia, ktoré Nikon montuje do svojich zrkadloviek. Zámerne nebudem hovoriť o kompaktoch alebo nejakých ultrazoomoch, pretože tam tie systémy ostrenia sú dramaticky odlišné. U zrkadloviek tento systém ostrenia je nejakým spôsobom sa vyvíjal a s najnovšími z D5-kou a z D500-kou sa dostal na celkom teda veľmi vysokú špičku na trhu a myslím si, že má konkurencia v niektorých oblastiach aj v niektorých parametroch týchto ostriacich systémov čo doháňať. Na druhú stranu majú aj svoje nevýhody. Ako som hovoril, tie systémy ostrenia na zrkadlovka Nikonu sa vyvíjali v podstate parametricky s každou novou generáciou sa nejakým spôsobom či už zvýši citlivosť alebo zvýši sa počet ostriacich bodov. Tam je potrebné pri tých ostriacich bodoch sa zamerať aj na to, že samotný počet ostriacich bodov, ktoré sa nachádzajú pri tých systémoch ostrenia, či už sú to pri tých starších 3500 alebo pri tých novších 20 000, 20K, ako to Nikon volá, tak ten počet ostriacich bodov ešte veľa nepovie. Najdôležitejšie sú tzv. Krížové ostriace body, ktoré majú najvyššiu citlivosť a práve rozmiestnenie týchto krížových ostriacich bodov je veľmi, veľmi dôležité. Pri tých starších zrkadlovkách, pri tých starších systémoch bolo cca 15 ostriacich bodov, ktoré boli krížového typu, boli rozmiestnené v podstate po celom poličku ostriacom. Nebolo to po celom poličku záberu, ale bolo to vlastne v tej časti, kde sa robilo ostrenie. Tie krížové body, tých 15 bodov bolo relatívne ďaleko od seba, čiže ak ste mali stenu, kde ste potrebovali na nejaké dva objekty tesne pri sebe zaostriť, tak bolo veľmi zložité si vybrať spôsob, akým spôsobom, na ktoré miesto zaostriť, tak aby boli obidva objekty ostré. Na druhú stranu, pri tých novších, tých bodov je tam až momentálne, myslím, že 99 krížových u D5-ky a u D500-ky, čo už je teda hodne veľa. Na druhú stranu, zase môže spôsobiť problém v iné veci, a to je to, že pokiaľ si vyberete ostrenie napríklad na skupinu, tak ten fotoaparát nemusí vedieť 100% nejakým spôsobom, kde presne zaostriť. Vtedy je najlepšie zvoliť single ostrenie na jeden ostriací bod. Čo sa týka tých systémov, tak v podstate, ešte jednu vec. Pod týmto na stránke magazína QTS.sk si nájdete peknú prehľadovú tabuľku, aké systémy ostrenia sú jednotlivých zrkadlovkách momentálne montované. V zásade dá sa povedať, že Nikon pri starších modeloch ako D7000, 7100, 7200 alebo D750 montoval systém ostrenia Multicam 3500 FX, respektive FX2. Tento systém obsahoval 51 ostriacich bodov, z toho bolo, ak sa nemýlim, 15 krížových. Jeho citlivosť bola postupne podľa modelov týchto zrkadloviek zvyšovaná od -2 EV do +19 EV až po -1 do +19 až po -3 po +19. S nástupom nanovšej generácie, ktorá je montovaná do D5-ky a D500-ky, sa zvýšila citlivosť tohto ostriaceho systému od -4 EV do +19. Je potrebné povedať, že ten najnovší systém ostrenia je schopný automaticky, keď pozerám do tej syntetickej tabulky od výrobcu, s 15 ostriacimi bodmi, ktoré sa nachádzajú pri ostriacom poli, tak sú schopní ostriť až do clony F8. Čo pri citlivosti -4 EV a clone 8 by ma celkom zaujímalo, ako ten systém dokáže v takejto tme ešte zaostriť, ale zjavne nejakým spôsobom dokáže nájsť ten kontrast medzi objektami a dokáže zaostriť. Čo sa týka toho najnovšieho systému, keď sme robili recenzie D5-ky a D500-ky, ja som ten systém vychválil. Musím povedať, že v tom ďalej budem pokračovať a stále si myslím, že je to jeden z najpokrokovejších systémov ostrenia. Oproti iným výrobcom stále hovoríme o inom spôsobe ostrenia, ako to robia ostatní výrobcovia. Na druhú stranu, tá logika softverová bola celkom premakaná a to ostrenie je naozaj maximálne spoľahlivé. V kombinácii
tých najnovších zrkadlov je napríklad 105 mm objektívu, ktorý bol prednedávno predstavený. Musím povedať, že tento systém ostrenia si s tým veľmi dobre poradil a výber single jedného bodu ostrenia napríklad na kore nosa a prípadne mihalnice bol úplne super a bol úplne presný, bez akéhokoľvek doľaďovania. Jedno telo, úplne iný objekty, ktoré spolu nikdy ešte nekomunikovali, na prvýkrát okamžite maximálna presnosť ostrenia s maximálnym prenosom kontrastu, úplne super. Čo sa týka najnovšieho toho systému ostrenia, je dôležité ešte povedať, že pokiaľ zrkadlovku Nikon D5 prepnete do ZFX modu, do DX modu, to znamená, bude snímať v menšom rozlíšení s orezom, tak tam sa zníži počet ostriacich bodov zo 153 na 55. Takisto aj počet krížových bodov sa zníži z 99 na 35, čo ešte stále je ďaleko, ďaleko viacej ako nižšia rada, ktorá mala iba 15 krížových bodov pri FX mode alebo DX mode. Napriek tomu tieto najnovšie rady aj s nižším počtom krížových bodov dokážu úplne spoľahlivo ostriť. Teším sa na ďalšie produkty, ktoré Nikon s týmto systémom ostrenia použije, respektíve uvidíme, aké bude ďalšie vylepšenie. Čisto len podľa názvu toho, keď si zoberiem starý názov Multicam 3500DX2, teraz Multicam 20000, už len číselne veľký pokrok dopredu, uvidíme, kam sa technika posunie pri ďalších telách a čo nám Nikon do ďalšieho produktu prinesie. To je bol na dnes všetko a teším sa pri ďalších videách.